Ahoj, toto som ja, Stella. Toto je moja sestra Vanilka, je veľmi zlá. To mám nejaké jedlo. Minecraftovú skleničku. Vstávaj. A prečo? Však sa dneska do školy nejde, že sú jesenné prázdniny. No vstávaj. Aha, prechádzka. Každé ráno prechádzka. Vonku. Tak som vonku. Ideme sa pozrieť na nádhernú palmu. Tak som ju s otcom povolovala, keď ešte nebol mŕtvy. Tá palma je ešte nádherná. Tu sme za tom sedávali. A liezli po stromoch. To boli časy. Tak asi už pôjdem. Určite bude rada, že som sa tak neskoro vrátila. Som doma. Tak teraz ja idem. No tak vidíte, vypratali sme ju. Budem si urobiť falošný, no nie falošný, ale Facebook, ako som si vždycky prijala, keď odíde. Nikdy som to nestihla, ale teraz už áno. Super! OK. Takže mám Facebook. Tak ju tu dáme a ideme ležať. Ako ste si všimli, neodhlásilo sa. Som doma. Tak ideme na Facebook. Stella, ty máš Facebook? Áno, prečo? Kto ti ho dovolil? Kto ti ho dovolil? Nikto. Tak fajn, už to nikdy nespravím. Budeš to ľutovať. Fajn. No, a teraz mi priprav nejaké fajné jedlo. Idem ľahnuť si. Tu som ako otrok. Ešte z mojho jedla je. Máš hotové. OK, uprac to. A choď už spať. Však je iba 3:30. No a choď spať. Tak fajn. Tak sa robí na druhý deň. Nechápem, jak som mohla polovičku dňa prespať. No normálne. Ideš na prechádzku. Nie, dneska ideš ty prvá. Tak fajn. No konečne, môžem sa rýchlo pobaliť a ideme. Tak, tu budem bývať. Malú chvíľku. Super. Stella. Tu nie sú schovky. Stella. Nehrajme schovky, už sme sa tu dohodli. Nebudeš sa mi schovávať. Tak fajn, iba si bež. Uvidíš, čo s tebou spravím o týždeň. Už mi je za ňou smutno. Čo mám robiť? Vypátrať hľadanie. Idem ju hľadať. Pri nádhernej palme určite nebude. Idem sa spýtať ľudí. Dobrý deň. Čau. No čau, Jack. Nevidel si moju segru? Sorry, ale nevidel som ju. Musíš sa jej spýtať Evana. Evan je tu kúšťok ďalej odo mňa. Díky, thank you. Čau, Evan. No, čau, čo potrebuješ? Nevidel si tú moju segru? Sorry, ale nevidel. Musíš ísť k Zoe. Zoe je tam.
Zoe, videla si moju segru? Nie, nevidela. No tak, mala by som skončiť so životom. Však život je na nič. Tak ja idem k nádhernej palme, možno tam bude. Nádherná palma. Jej veci. To znamená, že... Čo? Kde by mohla byť? Tu je ten zelený kameň, sme to volali zelený kameň. Ale kde je? Čože? Stella? Stella. Tak som to nemyslela. Stella. Skončím aj ja so životom. Idem za tebou. Čože? Volajme záchranku. A tak sme boli navždy spolu. Vaša LPSDG TV